Momentálne prebieha taká živá polemika v tom, že či má byť hospodárska súťaž nadriadená alebo podriadená dosahovaniu iných cieľov. Môj názor je ten, že hospodárska súťaž nie je bariérou, ale je riešením pre ďalšie problémy, ako napríklad ochrana životného prostredia, demografická kríza, inflácia, nezamestnanosť. Všade tam potrebujeme kvalitnú hospodársku súťaž a nie kompromisy, ktoré by ju obmedzovali. Preto som aj celkom rád, že správa konštatuje, že hospodárska súťaž je zdrojom hospodárskeho rastu, je zdrojom rastu blahobytu spotrebiteľov a je dobrá aj z hľadiska zahraničného obchodu, je oveľa lepšia ako protekcionizmus. Čiže podstata je to, čo sme už vedeli, že hospodárska súťaž nám pomáha rásť, ale podľa môjho názoru hospodárska súťaž nám pomáha riešiť aj ďalšie problémy, ktoré teraz pred nami čelia, ako som povedal, ochrana životného prostredia. Nie je to problém ochrany životného prostredia, je to riešenie.